to si nepú. I má ten na cieľ. Prísť tým nevozaču. Zelený smel. A ja zmyslom na tebe. Sega Tadesi. Na dvej pokola. Dali ste dnesi. Neviem si nulo. Kraj tebe te vidím pak. Už to nekoj kilometr. Už to nekoj smak. A to cíli rokerov. Veterok je pesna. Dali ty si veselá. Bože, ty si pesna. Má to na celé. Prísť tým nebo začať.